Čus, tu Anonymous. Ja vás vítam v tomto krátkom informačnom videu a chcel by som vám povedať, že mám nový Facebook, moju prvú Facebookovú stránku Anonymous slovenské videá a mám aj Ask, ktorý aktuálne môžete vidieť na obrazovke. Bol by som rád pre tých, čo ma sledujú, aby tam dali like, alebo aby ma odoberali na tej stránke. A tak proste na Facebooku budete vidieť, keď bude nové video, ho tam vždycky budem zdieľať alebo napíšem. A tak budem tam dávať bariaké fotky, no ne bariaké, len také, že ako keď čo renderujem video, alebo čo bude po videu, také. A zase na Asko sa ma môžete pýtať otázky, čo neviete, čo viem, odkedy som na YouTube a také. Dobre, takže teraz budete ešte asi takých 30 sekúnd vidieť môj Facebook a Ask a bude to aj v popise videa. Takže sa zatiaľ majte a čaute.